OK, takže vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si tu dáme challenge bez boostu. Čo znamená, že teraz idem do controls a idem si dať preč boost. OK, takže som si tu nastavil na share button na PlayStation ovládači. Ako vidíte, mám pekné autíčko. Takto je to Red Bullová formula, aspoň ja si to tak predstavujem, pretože inak sa to nedalo. A toto je krásne Ferrari. OK, takže ja si myslím, že sa toto rovno môžeme pustiť, dáme si kazuály a dáme si 2v2. A našim cieľom bude samozrejme vyhrať hru. OK, takže ja boost nemôžem používať, takže sorry kámo, ale ja boost nemôžem používať. OK, ide na mňa lopta. Ale ja bohužiaľ boost nemôžem používať, aj keď ťukám krúžok, ale proste to mám prebindované. OK, toto bolo close. Toto bolo tiež veľmi close. OK. OK, už som ťukal krúžok, ale mám to prebindované pre istotu. Nie, OK, dobre. Ešte, že sú kriví. A ja tiež. Oh shit, ale toto nie je vôbec dobré. Nie. Aha, že by prvý gól? Je to tam, prvý gól v tomto videu. To je veľmi super, že sme dali gól, ale ešte by sme mohli dať za také 4 góly by sme ešte mohli dať. OK, kámo, ja neviem, či ti toto vychytám, ale dobre, som to posunul ďalej. Ešte, že tam nebol ďalší protihráč. A teraz handsome goat ide. Kámo, krásny center. A je to tam! Ja som to dal! 2-1, ešte 3 góly nám ostávajú. Mohli by sme toto vyhrať, dúfam, že toto neprehráme, pretože v Rocket League sa môže stať hocičo, ale toto už vyhráme podľa mňa. Raz padne lopta a je to tam. Je to tam proste. Ja som MVP a to nemôžem použiť ani boost. OK, poďme rovno na ďalšiu hru, pretože toto bolo dosť krátke, by som povedal. Aj keď sme to už splnili, túto challenge. Ale náš ďalší challenge bude dať dokopy 5 gólov, takže ešte 3 góly musíme dať. OK, dúfam, že to náš teammate pochopí, že túto nejaký ETO robí challenge. A nie je moc dobré, že ja idem dopredu. Ale skoro sme dali gól. OK, toto som dobre spravil veľmi. Jaj, škoda. Aha, ale že by asi nevadí. OK, nevadí. Teraz sa musíme čo najrýchlejšie dostať dozadu a poslať preč loptu, pretože je veľmi na nebezpečnom mieste. Dobrá. By som vyzeral zle, kebyže to netrafím, akože ani som to netrafil, ale kebyže tam není teammate, tak by to ešte horšie vyzeralo. OK, nejaké skilly má. OK, odraz sa. OK, tak nič. Oh, to je troška vysoko. OK, chlapec troška zlietol. Ja som ho tam dotlačil, ale nevadí, ale nepočíta sa to ako náš gól, bohužiaľ, takže žiadny gól pre nás. Aj, som to úplne dotlačil do ničoho. Dobre, uhol som sa môjmu teammateovi, ale toto bohužiaľ neviem chytiť, pretože nemám boost. Takže sa na mňa nemôže hnevať. Proste je to challenge, čo už. Nie. Doriti. Joj, škoda. Veľká škoda. A ľudia, mohli by si mi kľudne napísať do komentu, že aký content by vás bavil, či už je to gaming, alebo či už sú to vlogy, alebo je to hocičo proste mi len napíšte do komentu, čo by vás bavilo. A odhaliť sa ešte nechcem, ani sa neplánujem momentálne, takže mohlo by to byť dačo bez odhalenia, dačo také mi môžete vymyslieť. Aha, krásna lopta. A je to tam! Je to tam! Už len 2 góly, let's go. Krásny gól, skoro ho vychytal, ale je to aj tak krásny gól. Nie.
Jo, ty kokos. Ja už nechápem. Ja som myslel, že to pôjde vedľa. Ty kokos. Jo, tak sa musí na mňa hnevať. Mr. Joker 999. Ako to zdal Mr. Joker. Nemôže spadnúť lopta Mr. Joker, to vieš. OK, a Mr. Joker dal v poslednej sekunde gól. Takže, dobre, je to veľký frajer. Cením. Vyhral zápas. Ale my ešte stále musíme dať 2 góly. Takže, uvidíme. Mohol by mi teammate dať taký dobrý center. Krásny center a už nám chýba len posledný gól. Krásny asist od Resolute Legend. Cením. Velice sa teším. Poďme horšie to bude bez skákania, pretože akože boost ti pomáha tiež, ale proste to není ono, keď neviete skákať, chápete, proste akože vyskúšame aj to. A mohli by sme aj to skúsiť, že hrám len s jednou rukou. Že by som si buď prenosil na myšku, alebo neviem čo. Ale proste, že iba s jednou rukou. Aha! A dali sme posledný gól! Teammate do mňa vrazil. A dal si ešte vlastný gól, čo znamená, že sa to počítalo mne. OK, dobre, challenge máme splnenú. Už aj jednu, aj druhú. OK, mali sme pláne vyhrať len jednu hru. Ale máme dokonca možno 3. Kamo. Oh shit, kámo. Toto je dosť nebezpečné. Dobre, OK. Sme mali obrovské šťastie. Oh shit. Poď. Musíme to dať do brany. Á, škoda. Veľká škoda. Nevadí, ako challenge máme splnenú, ale vyhrať chceme, samozrejme. Dobre, to je v riti. OK, dobre. OK, dobre, necháme si dať gól. Tak nenecháme si dať gól, keď si to neprajete. OK, overtime. Som zvedavý, ako dopadneme. Dúfam, že nedostaneme gól. Už sa rozbieham. OK, a dostali sme gól, takže máme 2 vyhrané hry, máme 5 gólov, či koľko? Asi áno, asi 5 gólov. A jo, toto bolo všetko z tohto videa. Dúfam, že ste si ho velice užili, očakávajte viac takýchto videí a pri ďalšie video dajte like, odber a vidíme sa na budúce. Čus!